Prinášame vám dobré rady a tipy. Nebudeme nič meniť ani od základov pretvárať. Chceme vás inšpirovať. Pred letnou sezónou. Keď budú prvé korienky, takéto asi tých 5-7 cm, prestrihneme, vykopeme a dáme do škôlky. Nie náhodou stojíme v tieni, pretože yellow polka dot bikini vyslovene miluje tieň a polotieň. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.